Aťka! Aťka! Nachádzala malá stavba bambusového typu. V nej prežíval svoj život človek Homo sapiens sapiens, ženského pohlavia. Tento jedinec živočišnej ríše odovzdal svoju genetickú informáciu trikrát. Príznaky pokročilého štádia Parkinsona boli už viditeľné. Jediným medikamentom, ktorý mohol ešte zvrátiť jej zdravotný stav, bola istá zlúčenina atómov vodíka a kyslíka. Skrátke známa ako H2O. Dostupná len v obmedzenej miere na určitých miestach. Ropuchy bradavičnaté, inak známe pod názvom Tulbus tulbaralia, sa zvyčajne zdržiavajú v blízkosti kamenných stavieb, známych pod názvom studne. Väčšine jedincov z druhu Homo sapiens sapiens sú tieto organizmy odpudivé a nevyhľadávajú ich prítomnosť ani v prípade núdze. Na nešťastie, v tomto prípade bolo nutnosťou priblížiť sa k týmto živočíchom a vytvoriť symbiotický vzťah. V našom prípade sa to týkalo najmladšieho potomka spomínaného chorého jedinca ženského pohlavia. Avšak tento vzťah ovplyvnil oba organizmy vo väčšej miere, ako bolo očakávané. V daný deň, daného roku, kedy sa toto stretnutie uskutočnilo, prebehlo medzi ropuchou Tulbus a najmladším potomkom jednanie, ktorého výsledkom bola nasledovná zmluva pozostávajúca z nasledovných bodov. Poprvé, povolený prístup do trvalého bydliska danej osoby. Po druhé, spoločné stolovanie. Po tretie, príprava vyžadovaného pokrmu z ingrediencie známej pod slangovým názvom vajco. Pod spôsobom opraženia. Po štvrté, príprava vhodného miesta na odpočinok a jeho následovné spoločné využitie. Bod rokovania bolo mimoriadne náročné zvládnuť. Bolo totiž potrebné priložiť ústny otvor Homo sapiens sapiens na povrch tela Tulbus tulbaria. Aby bola liečba vodou H2O úspešná, musel byť splnený aj tento v prírode raritný úkaz.
Po vykonaní tohto aktu nastala nezvyčajná anomália. Tkanivo na povrchu tela ropuchy zmenilo štruktúru a pred najmladším potomkom Femina nastala extrémne rýchla evolúcia Homo sapiens sapiens vyššieho druhu. Vznikol tzv. Princ. Endorfíny sa vylúčovali, až kým ich životné funkcie nezvyhali. Koniec.